Elo a tajomstvo zdravých zúbkov. Bol pokojný večer. V izbe sa rozliehalo tlmené svetlo lampy a Elo sa práve chystal do postele. Zostal už len jeden krok pred spánkom a ten Elo nemal rád. Elo, prosím ťa, ešte zúbky a si pripravený na spánok, kričala mama na Ela zo spálne. Ach, mami, už zase, veď moje zúbky sú čisté a aj tak ma dnes nejako bolí ruka, kričal na ňu naspäť unavený, frustrovaný Elo. Elo sa teda neochotne natiahol po svoju kefku, ale v zápäti si to rozmyslel. Zhasol svetlo v kúpeľni a otočil sa pripravený ísť do postele. To nemyslí vážne. Urobil to aj včera, aj predvčerom a dnes nás opäť chce vynechať. To je nehoráznosť, ozval sa rozhorčený hlas za Elovým chrbtom. No jasné, ako vždy. Každý večer to isté. Keď si má umývať zúbky, rýchlo zmizne, ale keď babka pečie koláč, je pripravený na jedlo raz, dva. Elo sa celý vyľakaný otočil späť do kúpeľne a nakúkol dnu. Haló? Kto to hovorí? A skoro mu spadla sánka. Čože? Vy rozprávate? No samozrejme, milý Elo. Myslíš, že by si zvládol tie svoje zúbky si umyť bez našej pomoci? Povedala hrdo Kefka. My sme tvoj nočný a denný tím. Tím lesklý úsmev. Hrdo oznámila Pasta. Elo zmetene pozeral na pohárik pri umývadle. Ale na čo vás potrebujem každý deň? Veď nestačí raz za čas. A vlastne, veď ja toho ani veľa nezjem. Ha, to si myslíš ty, ale v tvojich ústach sa každý deň snažia ubytovať maličké potvorky. Sú úplne potichu a nechcú, aby si o nich vedel. A vedia narobiť tvojim zúbkom obrovský neporiadok, ak ich tam necháš. Potvorky? Ako to myslíte? Hovoril Elo prekvapene. Áno, Elo, sú to malé baktérie, ktoré milujú zvyšky jedla, sladké omrvinky a vlastne všetko, čo zješ. Presne tak, Kefka má pravdu. A ak si neumývaš zúbky, tak sa tam vždy cez noc ukryjú a začnú na tvojich zúbkoch stavať malé domčeky. Domčeky? Elo stále viac prekvapene pozeral na pohárik pri umývadle. Áno, také malé lepkavé domčeky. My ich s Pastou voláme kazové chatrče. A čím viac majú času tie maličké baktérie v tvojich ústach, tým pevnejšie sú ich chatrče a my ich potom máme väčší problém zbúrať. Preto je dôležité si umývať zúbky každý deň. Kazové chatrče? Tak to znie hrozne, povedal pobavený Elo. Presne, ale na to sme tu. Ráno a večer, keď si umývaš zúbky, vždy dôkladne odstránime kazové chatrče a všetky potvorky s nimi. Aha, takže 2-krát denne? Povedal zamyslene Elo. Áno, a niekedy aj po veľmi sladkom koláči alebo čokoláde. Lebo vtedy sa baktériám darí v tvojich ústach najlepšie, odpovedala Kefka. Elo sa pozrel do zrkadla a vyceril zuby. No dobre, vôbec sa mi nepáči predstava kazových chatrčí a nejakých baktérií v mojich ústach a chcem mať krásne biele zúbky. A máte pravdu, Kefka a Pasta. Budem si umývať teda tie zúbky od dnes pravidelne. Juchú, tak naštartujme bublinky, kričala rozradostená Pasta. Pripraviť? Pozor, čistiť! Hneď na to dodala Kefka. Elo sa rozosmial. Kefka tancovala v jeho ústach, bublinky lietali vo vzduchu. A kúpeľňa sa naplnila vôňou mäty a smiechu. Elo bol veselý a s plnými ústami peny. To šteklí. No vidíš, a hneď si aj veselší, poznamenala Kefka s úsmevom. Keď Elo skončil, zúbky sa mu zaleskli ako malé hviezdičky. Pozrel sa do zrkadla a mal žiarivý úsmev. Ďakujem, kamaráti. Sľubujem, že vás už nikdy nevynechám. To sme chceli počuť. A teraz šup do postele. Elo sa prikryl a zašepkal. Dobrú noc, Kefka. Dobrú noc, Pasta. Na to započul z kúpeľne. Dobrú noc, Elo. Sladké sny. A už žiadne kazové chatrče.